Tommy. Ahoj, Tommy. Ahoj, ako? Ale dobre. Čo robíš? Relaxujem. Hudba je skvelý relax. Počuj, mohli by sme to pustiť aj môjmu bábu? V tvojom bruchu? No, jasné. Vraj počujú všetko. A naozaj chceš pustiť tvojmu dieťaťu moju hudbu? No, prečo nie? Nič, okej. Okay. Vraj je to pre bábetka veľmi stimulujúce. No. Ono to počuje? No, jasné. Super, nie? Neviem. Vy čo robíte? Dávame bábetku počúvať dead metal. To je nejaké nové odporúčanie? Namiesto Mozarta?